Ahojte, dnes začne matematika a nešlo to už inak, ako že vám natočím video. Všetci si pamätáte, že dievčatá začínajú matematiku nie vzorným státím v pozore a hovorením dobrý deň pani učiteľka, ale takýmto tanečkom. Keďže nemám nikoho doma, teda mám môjho manžela Valtera, ale ten je na opačnej strane telefónu, tak som si zobrala Bertíka. Čaute! Tešíme sa, matematika začína. Že Bertík, keď vám píše matematiku, spí, to už viete, takže ho odkladám a ideme na to. Takže ideme na to. Delenie. Delenie je veľmi ťažké. Môžete sa opýtať aj maminy a tatina. Asi vám potvrdia, že keď sa učili deliť, tak to bolo pre nich veľmi ťažké. A to my sme sa učili deliť už v 4. triede. A práve preto, že je to náročné, tak to presunuli až do triedy 5. Aby sme sa to dobre naučili, musíme sa naučiť, je tu napísané také ťažké slovo, algoritmus delenia. Pamätáte si, že mne vždy veľmi záleží na tom, aby ste rozumeli tým ťažkým slovám v matematike? Takže aj v tomto prípade by som bola rada, keby ste to vedeli, že algoritmus je postup. Postup delenia, algoritmus násobenia je postup pri násobení, ale môže byť aj algoritmus pre skladanie niečoho z niečoho, algoritmus skladania z papiera nejakého zvieratka. To všetko sú algoritmy. Ale to slovo algoritmus sa používa najviac v matematike. Algoritmus delenia máme popísaný v pracovnom zošite na tejto strane, aj v učebnici na strane 61. Je zaujímavé, že tento raz sú príklady v učebnici aj v pracovnom zošite rovnaké. Pozrite sa. 639 deleno 3. 639 deleno 3. 848 deleno 4. 848 deleno 4. Asi je to tiež preto, že je veľmi dôležité, aby sme porozumeli tomu postupu, tomu algoritmu, ani nie tak preto, aby sme sa trénovali, koľko je 6 deleno 3 a 9 deleno 3. Ten algoritmus je teda dosť ťažký a aby sme sa tomu dobre porozumeli, tak autori učebnice ho to vymysleli tak, že budeme postupovať takými 6 krokmi. Pozrite sa, tu je napísané etapa 1, etapa 2, etapa 3, 4, 5, 6. Takýchto 6 je aj v učebnici. 1, 2, 3, 4, 5, 6. V pracovnom zošite je aj 7. etapa, ale to už ani nie je etapa, to je iba pridaná skúška správnosti k tomu, čo už je v etape 6. K tomu sa dostaneme ako k poslednému. Takže my si prejdeme postupne všetky tie etapy a kým prídeme k tej 6, tak to budeme dobre vedieť. Ak sa pozriete najlepšie do učebnice, tuto pekne vidno, že v prvej etape sa píše veľa, postupne toho písania odchádza, až je ho tu veľmi málo už a vtedy sa delí na jednoduchšie. A samozrejme najjednoduchšie znamená aj najrýchlejšie. Je to stále to isté, akurát tým, že to viem stále lepšie a lepšie, môžem niektoré kroky si robiť už len v hlave, nemusím všetko dosť zložito písať. Ale kým neporozumiem dobre jednotlivým etapám, nemôžem si to tak zrýchľovať. Takých vecí sme už pár robili, začneme akoby trošku zdĺhavejšie a potom sa nám to skráti, až sme v tom naozaj dobrí. Aj to dobre viete, že nie je dobré začať sa učiť takéto zjednodušené na začiatku, ak tomu dobre nerozumiem, prečo to tak je. Takže, nasledovať bude 6, teda 7 samostatných videí, v ktorom vám vysvetlím jednotlivé etapy. Postupne si ich budete púšťať a veľmi pekne vás poprosím,
Kým neporozumieš dobre prvej etape, nechoď na dvojku. Ak neporozumieš jednotke a dvojke, nechoď na trojku. A nepredbiehaj, nikto neskáče na šestku. Ani Aďo, ani NS, ani žiadny nedočkavec. Ja vám ich aj tak budem posielať postupne. Tak sa teším, držím vám palce a verím, že to veľmi dobre zvládneme.